pasie. To nám nedali a tam nám dajú, zabili zlobáva sa vyľúbajú. To nám nedali a tam nám dajú, zabili tam konia, doby dávajú. Tuto nás vítajú, ho znajú dosti, házali za nami. Výrazně výborná je, musíme znát. Janko, zamávajú ju. Ahoj. Raz, dva, 3, 4. Nejde. Skús ten malý. Jedi časy. Skús ten malý. Dúfri, Peťo, poď. Skúsime to spolu. Taký malý a ide. Dobre. Takže, milí fašiangovníci, neviem, či to počuť, stačí lepšie. Ale asi nie. No dobre, skúsim to. Takže tradičnou fašiangovou pesničkou sme začali náš krátky fašiangový pozdrav, pretože my už veľký pozdrav v podobe burzovačky máme za sebou. Burzovačka patrí k fašiangom a fašiangy sú najveselejším obdobím nielen na Orave, na Slovensku, ale na celom svete. Určite všetci poznáte veľmi dobre známy brazírsky karneval. Veľmi známy je aj karneval fašiangový v Rieke, ktorý prebieha tiež v tomto fašiangovom čase. No a samozrejme v Medzibrodí. Ktože by ho nepoznal? My sme dnešný, alebo tohoročný fašiangový program obohatili aj o vtipy, tak dúfam, že sa všetci zabavíte. Dúfam, že sa nám podarí vykúzliť na vašich tvárach úsmevy. Viete sa usmievať? Aj smiať? Aha! Výborne. Takže zabávajte sa, pretože obdobie pôstu sa blíži a toto je najlepšia príležitosť na zábavu, na spev, na tanec a týmto vás pozývame aj večer na karneval a na zábavu, ktorá bude v týchto priestoroch stále na obecnom úrade. Chlapcom je už teraz veselo, to je super, zabávajte sa aj naďalej a my vám k tomu budeme hrať a rozprávať. O čomže by sme
zabijem prvý vtip. Pani učiteľka vysvetľuje deťom, ako Pán Boh neexistuje. No ale vraví, deti, ak viete niekto nejaký dôkaz o existencii, tak povedzte. Prihlási sa malý Moritz a vraví, pani učiteľka, no, do našej spálne prišiel taký veľký chlap v bielej nočnej košeli a maminka mu vraví, Pane Bože, čo zase chceš? Ide Paťa s krčmi. Ako si tak ide, zrazu Košiancov sa impredí. Vero. Hej, moje milé. Vždy ti jedno hovorím. Počúvaj, moja. Máš dve možnosti. Možnosť A. Urobíme to pekne, nežne, aj s boskami. A možnosť B. Tvrdo do bezvedomia. Ovca smutne si hlavu a hovorí. Ja som to vedel, ty divočka. Ešte si ja,
ako jeme, to nenatáčaj. Práve to je hlavné, nie? Aby ti uverili, že si hladných nakrmil, zberným dal piť. Tak, dobre. Krajčíka na pozvali spotkání, to ještě víš, že ještě kde svým dole. Moc ďaleko, kým zajdeš, tak si to domýval. Ja vám chcem ďalší typom. Jeden super orientovaný chlap býval pod starediskom a každý ráno tam išiel a chlapi na ňu vykrikovali ahojte, buderán a tak a vykrikovali, nadávali tí špinaví roboši, hnusní, zaprášení a tak. Tak chlapi sa nás dohodli a povedali, budeme ho pekne rozprávať. Na druhé ráno pekne povedali, že dobré ráno, no náš krásny čutrulý putili, ako sa, a oni kričali, ahoj architekti! Dajte, že husličky z jabora do štičky, radi by tancovať tie moje nožičky, radi by tancovať tie moje nožičky. Keď pôjdem strásatý, veď ja zaplatím. Keď pôjdem strásatý, že mi zahraj, ja mu si rozkážem, veď ja zaplatím. Keď mešet rozviažem, veď ja zaplatím. Keď mešet rozviažem. Príde muž ku doktorovi a hovorí mu, pán doktor, ja som asi homosexuál. A doktor mu hovorí, joj, a ja taký neučesaný. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bieleho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bieleho. Ešte dievča nevyráslo, chlapci, berme ho. Ešte dievča nevyráslo, chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Budeme s ním tancovať až do rána bieleho. Chlapci, berme ho.
jednej večernej noci, peknej, jasnej, pred hornou krčmou pristanú mimozemšťania. A ide okolo manželský pár, tak sa s nimi, keď chcem ukazovať, tak sa s nimi dajú do reči. No a mimozemšťania navrhnú. Poďme sa mi len vymeniť, vyskúšame, ako to vlastne funguje, nie? No a už tak ten mimozemšťan s tou pozemšťankou ako večer sa tak ako mucu. Hej, a mimozemšťan sa pýta, ty, a dosť je dlhý? A ono, mohol by mu dlhší. Ľavým uchom pokrúť. Pokrúti fantázia, pokračujú v hre. A mimozemšťan sa pýta, ty, a dosť je hrubý? Troška by mohol byť hrubší. A hovorí, pravým uchom pokrúť. Pokrúti fantázia. Žena príde ráno domov, vysmiata, nadšená. A tam skresnutý chlap sedí a pýta sa, ty, ako bolo? A chlap hovorí, ani sa nepýtaj. Celú noc mi ušami krútila. Kúpila si novú sluhu do čepca. Zaspala, nečula, pustila si medzi nohy kocúra. Šic kocúr na myši, nepozeraj medzi nohy Maríši. Čerta nič, včera som mal 300 zlatých, dneska nič. Nič to nič, čerta nič, včera som mal v kraji rožku, dneska nič. No a keď všetci len tú noc a to večerné túlenie akože k sebe spomínajú, tak muž večer taký rozváštený si ľahne ku žene a tak je šušká do uška. Drahá, nemám trenírky. A ona na ňu, čuš, ráno ti dáky pohľadám. Ako? No, píška ďalej za mnou, hej? Ja sa vyrovnali tento rok? Tento rok nie, ale nevadí, neutečeš. Ideme pozrieť Meda do Kucova a porovnáme s vami, ako to máte, ako to majú oni, lebo tam sme ešte neboli. Tak sme mali masky už pre masky chodili a teraz taký program mali a nepochované masky. Večer chceme prísť na povolovanie. Mali prechod, hej? Prešli a rovno ideme k vám. Dáme si neskôr. Prídeme, za chvíľočku pozrieme toho Meda a vrátime sa, už ostaneme tu do večera. A vy potom boloviť ešte? Ja, tak bude, tu máte všetkého dosť. Dobre. Pôjde aj starosta. Klobásky si dáte, udená, to sme už robili večer si dáme. Ideme. Lebo to večer už nebude. Tak nebude, no dobre, neumreme preto, to bude lepšie. Skúste teraz. Neskôr, nejdeme do toho Kucova, dáme si jedno. Dobre. Prídeme za hodinku, za dve. Dobre. Ďakujeme. Ideme domov, nie? Zdravo starosti, zdravo svoje starosti, zdravo starosti. Sami dáva, pojďme veselý.
Za vašu návštevu. Za vašu návštevu pekne ďakujeme. Zdravie, šťastie, hojnosť všetkým vinšujeme. Nuž a teraz poďte, všetkých vás vyzývam a na poludeci a zaspievať si večer, zabaviť sa, všetkých vás pozývam. Takže do večera veselo, o 9:00 pochovávame básu, všetkých vás pozývame, dovtedy sa zabávajte, jedzte, pite a veselte sa do síta. Všetkých vás pozdravuje folklórna skupina Rovienca. A za